Niekedy sa naozaj stanú v našom živote veci, ktoré nechceme, ktoré neočakávame, ktoré si neželáme a ktoré sa nám nepáčia. To sú veci, ktoré sa v našom živote dejú. Ale je tu jedna premenná, jeden veľký otáznik, že aj napriek tomu, že toto všetko my vieme, pretože dnes nie je problém s informáciami. To, v čom je problém, je dostať to pod kožu. Je dostať to ako podvedomé správanie v tých konkrétnych situáciách aby sme nevybuchovali, aby nás nezaplavila a neovládal ten kortizol a tie negatívne, negatívne, pocity. Ale keď aj prídu, aby proste boli v nás pár minút a potom odišli a my sme kľudne po pár hodinách boli svieži, radostní, cítili sa, cítili sa v pohode. A toto je presne to, čo mnoho ľudí si, mnoho ľudí si vôbec neuvedomuje, že vedia všetko, ale nevedia, ako to použiť v živote. Že sme síce múdri, ale náš život nie je taký, aký by sme chceli. Prečo? Lebo problém nie je dnes informácií, ale problém je v tej aplikácii. Problém je v tom, ako z toho veľkého množstva informácií, ktoré sú všade okolo nás, vybrať tie kľúčové, vybrať tie podstatné, práve tie, ktoré sú pre ten náš život tie konkrétne a použiteľné. A hlavne, aby sme ich vedeli použiť. Lenže jeden z tých obrovských problémov, ktorý my máme, je viete ktorý? Ha. Že my si aj možno vybereme nejakú tú informáciu, ale nevieme to aplikovať. Keď to aj aplikujem, tak očakávam, že tá zmena príde okamžite. Že tie výsledky budú okamžite viditeľné. No a keď nie sú po prvom opakovaní, po druhom opakovaní, po treťom, tak väčšina ľudí povie, a ah, to nefunguje, a ah, to je na nič, a ah, zase vyhodené peniaze. Áno, <laughs> mnoho ľudí práve týmto spôsobom reaguje. A prečo? <laughs> no pretože dokončovanie, trpezlivosť, dôvera v proces je to, čo v dnešnej, ľudí, v dnešnej dobe ľuďom chýba. Kedy si bolo úplne prirodzené, a keď sa pozrieme do minulosti, a mnohí, ktorí máte záhradky, tak to viete. Zasadíš v marci semienko, a vieš, že proste v apríli ešte tú úrodu zberať nebudeš. Že tá úroda príde možno o 2 mesiace, o 3 mesiace, o 4 mesiace, o 5 mesiacov. A mnohí z vás zasadíte stromček niekde na jar a ešte v tomto roku ovocie z toho nebudú. Ale budú možno až v druhom, v treťom, v štvrtom roku. Záleží na tom, čo ty v tom tvojom živote chceš dosiahnuť. A každá, každý ten výsledok má predtým nejaký proces. V niektorých prípadoch tá cesta k tomu výsledku je naozaj pomerne krátka. Aj schudnúť sa dá za týždeň, aj za mesiac. dokáže za mesiac schudnúť 4-5 kg. Úplne v pohode, keď vieš ako a určitým spôsobom dodržia vás Ale už schudnúť 20 kg za rok bez uh, nejakej uh, operácie alebo odsávania tukov, uh, schudnúť tých 20 kg za mesiac, už môže byť pomerne veľká výzva. Pomerne náročná, možno až nedosiahnuteľné. Ale 20 kg za rok už taký problém byť nemusí. Čiže jeden z veľkých tých, jedna z tých veľkých víziev, ktoré my v tých ľudských životoch máme a musíme prekonať, nie je ani tak vytrvalosť. Ľudia sú vytrvalí, ale trpezlivosť. Byť trpezlivý a vytrvať tou trpezlivosťou k tomu, že ten výsledok príde. Ale trpezlivo robiť tú aktivitu. A čo mám na mysli? Viete, ak zasadíte tú kvetinku a vy ju trpezlivo, systematicky, podľa toho, ako sa má, nebudete pravidelne zalievať, možno berme to, že niekoľkokrát za týždeň, aspoň trošku tej výživy tam nedáte. A tak čo sa udeje? No zahynie tá kvetinka. Ale každý deň venujem fakt maličkú pozornosť, to môžu byť sekundy tej rastlinke, že ju, že ju poriadne vyživím. A, a nečakám, že za týždeň semienko nevyklíčilo, tak nie neodhrávajú toho teraz z pôdy a nebudem pozerať, no počúvaj ma, počúvaj ma, už si malo dávno vyklíčiť, jak to, že ešte tu nemáš pomaranče, alebo ne, nemám tu, nemám tu nejaké, tie, nejaké to ovocie. Nespravíme to. A možno sa teraz na tom zabávate a smete, aký primitívny príklad som teraz dal. Na strane druhej, prečo my v tom našom živote sa takto správame k tomu, čo zasejeme? Vieš, zaseješ nejakú myšlienku, nejakú víziu, chceš nejaký cieľ dosiahnuť, ty to zaseješ do svojho vnútra, tešíš sa z toho, máš to náčenie. A po týždni príde nejak niekto z tvojich blízkych za tebou a povie na čo sa tomu venuješ? Ja som ti hovoril, že to nebude fungovať. Kde sú nejaké výsledky? Však do toho dávaš len peniaze. No a žiadne výsledky z toho nie sú. A ty dostaneš do svojho vnútra takého maličkého červička pochybnosti. A začneš živiť v tých svojich myšlienkach, informá tú informáciu pomocou tvojich myšlienok. A čo keď to nefunguje? A bude to fungovať, a má to význam, má to zmysel, bude to, bude, to, bude to funkčné, nebude to funkčné. A ty si jednoducho takýmto spôsobom toho červička začneš živiť. A to je presne to, je keď to semienko vyťahneš z tej pôdy a začneš mu hovoriť, počúvaj ma, už si dávno malo vykličiť, už dávno si malo mať, malo mať plody. V prírode a v tom bežnom živote my vieme, že to tak nefunguje. A práve naopak, zoberme si, čo robíme. Zasadíme nejaké semienka na jar, že si človek robí takú záhradku niekde doma na okne, také sadeničky si ide urobiť, potom si plánuje to vysadiť niekde do, do záhradky a proste čaká pár dní a už ide tie, tie prvé listočky vykliča z tej zeme a ty si z toho nadšený a máš z toho úplnú radosť. A nepovieš, nezačneš tomu nadávať, no kde sú plody. Ale v tom našom živote, keď ten výsledok neprichádza hneď tak máme tendenciu nadávať, byť nervózny, hovoriť, že to je pomalé, že to príliš dlho trvá. A túto počiatočné nadšenie, ktoré venuješ tej rastlinky, ty zrazu začneš uh, venovať tomu, že to je pomalé, že to nejde, že to nefunguje. A zrazu to pozitívne nadšenie, ktoré si mal na začiatku, ty si to ani neuvedomuješ, začínaš zrazu vo svojej mysli premieňať na negativitu, na stres. A ten mozog... Poslúži. Ty mu zadaš nejakú informáciu, nejaký myšlenkový pochod a on potom spustí následnú reakciu chemických procesov v tvojom organizme a potom si unavený, rozčúlený, negatívny, sklamaný, smutný, že prečo ti to vlastne nefunguje v tom tvojom vlastnom živote.